OCSK. Tisíc priateľov. Jano, na oslavu sa už chystáš? Alebo budeš celý deň za počítačom? Nevyrušujte ma, píšem ako ovce dojíte. A na kieho frasa to dávaš na ten facebook? Radšej mi pomôž orechy lúpať. Nemám čas, musím písať, na čo práve myslím a čo robím. Aj to tam dáš, ako v kadibúdke funíš. Na narodeniny sa mi posmievate, takí ste vy kamaráti. Však uvidíte, na stránke mám už 1000 nových priateľov. Poslal som im všetkým pozvánku na oslavu. Toľko hostí, Anciáša. Len aby sa nám tu všetci na tú veľkú udalosť pomestili. Od rána mi už darčeky posielajú. To sú ozajstní priatelia. A na čo že vám je toľko vajec? To len s ovcami niečo v kuchyni chystáme. A kde máš darčeky od tých 1000 priateľov? Počítači predsa, tomu vy nerozumiete. Však večer uvidíme. Na skutočných priateľov. Nie je dôležitý počet priateľov na internete, ale koľko ich máte v skutočnosti. Počítač vám ich nenahradí. Tí ozajstní kamaráti pri vás stoja v dobrom i v zlom. Vedia vás objať aj podporiť.